sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting. Neprofesionálni fotografi a výtvarníci majú možnosť prezentovať svoju tvorbu v Spišskej Novej Vsi aj v tomto roku. Vernisáž výstavy pod názvom Umenie v parku sa uskutočnila v piatok 26. júla, už tradične v parku pri fontáne. História tohto podujatia má svoju 9-ročnú tradíciu a vďačíme zaň za prvotný nápad autorovi projektu Tomášovi Cehlárovi. Organizátorom a odborným garantom podujatia bolo už tradične Spišské kultúrne centrum a knižnica. Vždy, keď je už niečo opakujúce sa a blíži sa k tej desiatke, tak to je aspoň pre mňa taký znak toho, že naozaj záujem o to je. A zvlášť, keď bolo to vybudované, teda vôbec táto vernisáž a ten nápad bol vybudovaný, ako sa povie, na holej lúke. A myslím si, že stále to naberá na obrátkach a dáva priestor čoraz väčšiemu množstvu umelcov, fotografov a výtvarníkov, ktorí chcú a majú čo povedať. V 9. ročníku súťaže Umenie v parku sa zapojilo 53 autorov a cieľom tejto súťaže je aj podporiť vlastne tých hlavne tých lokálnych. Toto bola naša prvotná myšlienka, keď sme s Tomášom Cehlárom tento projekt začínali podporiť tvorbu týchto autorov. My sme vďační aj mestu Spišská Nová Vsi za finančnú podporu, ale aj Mestskému kultúrnemu centru, že nám pomohlo toto zrealizovať. Zbudiť ťa chcú. Vnímam to veľmi pozitívne, lebo aj keď nie je niekto profesionál, chýba tá kreativita a chýba hlavne nejaké povzbudenie k tomu, aby ľudia tvorili. A toto je podľa mňa také svetielko, ktoré dáva tú inšpiráciu. Je to výborný priestor, aj výborný nápad usporiadateľov umiestniť toto umenie, či výtvarné, alebo fotografiu do priestoru, do parku, kde si to môže množstvo ľudí pozrieť. A toto sa mi hádam najviac páči na tej akcii. So svojimi výtvarnými dielami a fotografiami bez obmedzenia témy alebo techniky sa do súťaže mohli zapojiť fotografi a výtvarníci vo veku od 15 rokov. Prvýkrát som sa zapojila do tejto výstavy a som veľmi vďačná, že ma vystavili. Nečakala som to úprimne. Už som sa párkrát zapojila, hej, a teraz sa mi aj umiestnila fotografia, teším sa. Čo je pre vás najdôležitejšie, aby fotka bola úspešná, dobrá, kvalitná? Pre mňa, no, ťažko povedať, fakt to musí byť nejaký netradičný námet, že nie je to hocičo, čo už bežne všade sa vidí, tak hľadám niečo také iné. Toto ma tak oslovilo, že to bolo v tom daždi, takže to som bola rada, že sa podarilo. Aj som dosiahol nejaké ocenenia, ale teraz mám takú mimoriadnu radosť, pretože prvýkrát som dosiahol prvé miesto. O víťazoch rozhodla odborná porota v zložení Stanislav Mihálik, Miriama Bukovinská a Jaroslav Čech. Každý autor mal kus odkrytej duše v tých dielach. A teraz, ktorý ten kúsok je lepší? Ako všetky sú úžasné, hej? Úplne ako perfektné. Niekto má vynikajúcu koloristiku, niekto má perfektný zmysel pre kompozíciu, niekto vyberal úžasnú tému, niekto s expresiou išiel do veci. Takže ako ja som spokojný, aj tak sme to chceli odprezentovať, že je pestrý výber. Počas už 9 rokov trvania si Umenie v parku našlo množstvo svojich priaznivcov, a to nie len z miestnej komunity. Napríklad aj zo Žiliny, z Bardejova, z Košíc, z Michaloviec, zo Svidníka, z Liptovského Mikuláša, čiže hlavne fotografie, musím povedať, že majú veľkú konkurenciu. Podujatie spestrili svojim spevom Michaela Formelová, Sára Mária Holarová a Bohdana Lohinová. Výstava potrvá do 30. septembra.